No, ahojte. Ahojte. Tak ja som po mojom Heaven Dance a bolo to silné naozaj. Ale bolo to stavané na mňa, čisto na mňa, na moju osobnosť. A v podstate to, čo by som rád priniesol ľuďom, je to, že aby zažívali podobné stavy. Nie tie bežné ľudské, ale práve tie esenciálne, tie najhlbšie. Pretože osvietenie sa nedá kúpiť. Za žiadne peniaze, je to tvrdá práca na sebe. A Čo môžem čakať, keď prídem treba za tebou na tú prvú hodinu a prídem tam úplne ako taký laik, neznámy človek, iba chcem vyskúšať, hej? Čo ma čaká? Čo bude nasledovať? Ako mám byť pripravená na tú terapiu, hodinu, alebo neviem, ako to nazvať? Tá hodina je vždycky koncipovaná na každého špeciálne. To sa nedá povedať práve teraz, že takto prebiehajú, toto je prvé, toto je druhé, toto je tretie. Nie, každý sme tak špecifický a každý máme svoj vlastný príbeh a každý si nesieme v svojich hĺbkach niečo iné. Ale v podstate sme všetci jedno, ale každý má nejaký svoj vlastný problém alebo niečo, čo ho trápi alebo čo by chcel zlepšiť. A tá koncepcia je stavaná na každého. Špeciálne, individuálne. Stavaná v zmysle v tom, že ja tiež dopredu neviem, čo sa bude diať. Pretože práve cez to napojenie ten človek, napojenie cez mňa a cez toho tú druhú stranu dostane presne to, čo v danej chvíli potrebuje. To znamená, že niekto môže robiť pol hodinu len krúžky rukami. Niekto môže 15 minút skákať. Niekto môže 5 minút robiť šamanský tanec na spodnú časť tela. Niekto môže hodinu robiť len pohyb rukami a pýtať si energiu z vrchu. Je to veľmi špecifické. A v tom je to výnimočné a v tom je to jedinečné. Čiže potom je to také ako keby, ako by som to nazvala, také akože uvoľnenie, alebo taký nejaký proces uvoľnenia, alebo také? Áno, je to v prvom rade proces uvoľnenia všetkých napätí, ktoré človek v sebe má, o ktorých ani nevie, že ich má. Sú naozaj veľmi hĺbkové. A je to uvoľňovanie, je to očisťovanie, je to spoznávanie samého seba, kým naozaj som a prečo som tu. Veľa ľudí, teraz v poslednom, čo si ja všímam, strašne veľa ľudí trpí takými panickými atakmi na rôznych formách. Je to aj toto cesta, že sa tak ako keby dostane do toho svojho? Toto je jediná cesta. Na panické ataky je toto jediná cesta. Ja neuznávam medikamentóznu liečbu. Ja sám som prešiel veľkými aj panickými atakmi, aj strachmi, a nehovorím, že to je zvládnuté na 100%, pretože v hmotnom svete stále na nás číhajú určité výzvy, s ktorými sa musíme popasovať, ale práve toto je ako keby taká pomôcka a prostriedok na strachy. Čiže vlastne ja aj prostredníctvom, tak by som to povedala, že prostredníctvom takého toho uvoľnenia vnútorného napätia cez tanec alebo cez tie rôzne pohyby, hej, cez tanec a pohyby sa stane to, že ako keby sa mi to telo ako keby uvoľnilo. My som to tak úplne laicky povedala. Áno, tie pohyby, alebo samotný tanec je tvorený pohybmi. Napríklad pre spoločenský tanec sú predpísané pohyby, ktoré máme robiť, aby ten tanec bol špecifický, že to je čača, že to je salsa, že to je tango argentino. Pre Heaven Dance tie
pohyby, ktoré majú vytvoriť ten tanec, nie sú predpísané. Sú voľné a sú zdieľané zo sféry, kde ten pohyb má úplne iný atribút. Ten pohyb, ja sám častokrát neviem, čo idem robiť. Proste ja sa nechávam viesť. A to je to, keď pracujem so sebou, že sa nechám viesť. Akože mohla by som to prirovnať napríklad aj k takému, že niekedy si tak akože sami doma pustíme nejakú hudbu, ktorá s nami ako v tom momente rezonuje. Hej, niekedy s nami rezonuje pomalá hudba, plačlivá hudba, niekedy s nami rezonuje nejaká bláznivá hudba a chceme sa vytancovať, vyjašiť a je to vlastne taký ako keby odraz toho nášho vnútorného nastavenia. Dá sa to aj k tomu presne povedať. Dá sa to aj k tomuto prirovnať, že áno, keď máš proste chuť tancovať, pustíš si hociakú hudbu a vyblázniš sa na tú hudbu, je to presne ten princíp. Avšak keby sme išli do hĺbšie, čo je v podstate môj zámer, aj moja snaha odovzdať práve cez Heaven Dance hĺbku, je, že niektoré pohyby, niektoré špecifické pohyby sú veľmi liečivé. My cez radosť a cez jašenie môžeme aj cez takýto pohyb prejsť, ale nemá to ten atribút, že my ich vieme nakumulovať do jedného tanca, tie pohyby nakumulujeme do jedného tanca a vtedy vlastne vzniká ten Heaven Dance, kedy je to vlastne to prepojenie toho neba cez telo do fyzična. A vtedy to má iný záber až na dušu. Ja stále hovorím, že veľakrát povahu človeka zistíš vtedy, keď tancuje alebo keď sa pohybuje, hej, akým spôsobom sa pohybuje. A možno práve toto je taká tá cesta, hej, že si vyjadri ten svoj vlastný nejaký pohyb, možno ho tak ako keby, že podľa toho, čo chcem, hej, že keď chcem sa ako keby trošku, ja neviem, skľudniť, ale aby som to tak povedala úplne, že tak zase mi ty ako keby dáš ten návod, neviem, ako to mám povedať, ten návod k tomu, aby som sa tak ako keby trošku ináč sa spýtam, že keďže človek niekedy taký, ako keby, že ten pohyb je taký rozsekaný, tak niečo to svedčí, hej, možno o tom, hej. Čiže ty ako keby trošku to ma vieš ako keby usmerniť, dať mi ten ako keby skrotiť. Dobre to čítaš. Skrotiť, hej, alebo teda respektíve nájsť tú ladno, alebo to naladenie sa na tie jemnejšie tóny, keď už hovoríme o hudbe, hej, a to je vlastne to prepojenie s tým svojím vnútrom, tie jemné tóny, kde ty zacítiš to, čo je tam úplne hlboko. Ďakujem, tak ty to úplne krásne vieš vysvetliť. Presne je to ono, že my sa v tom normálnom fungovaní nevieme tak bezprostredne a hneď naladiť na tie naše najesenciálnejšie a najjemnejšie záležitosti, ktoré nás vytvárajú. A práve cez Heaven Dance my si vieme práve tieto najhlbšie štruktúry v sebe tak aktivovať, že nás zjemňujú. Áno, je to v prvom rade je to o zjemňovaní, lebo my sme príliš drsní v hmote. Čiže to zjemňovanie nášho vnútra vlastne je aj liečivé. Hej? A cez tie áno, však yoga je na tom postavená, ale tiež yoga je štrukturovaná, má predpísané určité asány, cez ktoré musíme prejsť a potom ide tá meditácia. Čiže áno, má to istým spôsobom podobné ako keby nastavenie, ale vravím, ja nejdem cez štruktúrované pohyby. Sú to pohyby, ktoré sú čisto vedené s tou najvyššou energiou. A to je to, čo ja už viem, že ja sa viem napojiť a viem ten pohyb istým spôsobom zdieľať. Samozrejme aj 30 rokov tanečnej praxe k tomu prispieva, že viem ten pohyb určitým spôsobom spraviť, ale my vieme ten pohyb aktivovať aj v úplnom elevovi, začiatočníkovi, ktorý trebárs nemá skúsenosti s tancom. Hej? Že viem prísť na tú jeho esenciálnu energiu
ktorá mi presne povie, že urobíme tento pohyb. A tento pohyb on zacíti v svojom vnútri tak, že ho naozaj vníma ako, že áno, to som ja. Toto so mňou súznie, toto so mňou rezonuje a tým pádom sa dostáva ten adept, ten študent sa dostáva k áno, je to tak, že veľakrát si akože povieme, že toto sa mi páči, akože to je tá rezonancia tej hudby, ktorú my vnímame, že s nami je s niečím kompatibilná, hej, že niekto proste toto áno, toto nie a nájsť tú melódiu, tú hudbu, ten pohyb, ktorý vlastne v tých ľuďoch, v tých klientoch vyvolá to napojenie sa úplne na to najhlbšie svoje jemné vibrácie, by sme tak povedali. Všetci vibrujeme vnútorne niečo. Hej, častokrát nevieme, čo to je, nevieme to vysvetliť, ale cítime vnútri seba nejakú svoju vlastnú podstatu. A v dnešnej dobe naozaj ľudia sa tomuto veľmi otvárajú a chcú ísť do hĺbky. Ale z vlastnej skúsenosti zasa hovorím, nikto vám to za vás neurobí. Nikto. To je cesta naozaj každý cez seba. Cez seba. A teraz poviem zasa ako aj príklad môj, že prešiel som rozličnými všetkým možným a proste je to vývoj aj cez osobný život, aj cez profesionálny život, že ten tanec vnímam už úplne z inej strany a ten tanec, ktorý som treba aj robil, v určitom štádiu bol pre mňa, rezonoval som ňou, bol som ňou v súlade. Ale posledné obdobie naozaj sa dostávam do svojho vnútorného, ako keby do vnútornej konfrontácie sám so sebou, že veľa vecí so mňou už nerezonujú a tým pádom chcem robiť to, čo so mňou rezonuje. A vtedy to má význam a vtedy to ľudia aj zacítia. Áno, hej. Vždy, keď robíme niečo tak ako keby vnútri zo svojho, ako keby presvedčenia, aspoň teda u mňa to tak je, tak vždy to tí ľudia vycítia. Hej, keď to robí niekto na niečo na silu, tak, alebo nie, že na silu, ale už je toho taký nejaký plný toho a že má potrebu sa posunúť niekde, tak už asi je potom asi na čase a ty vlastne si učiteľ tanca dlhoročnou praxou a čo ty tak najviac ako vnímaš u tých svojich klientiek prevažne, aj viem, že máš aj klientov, ale u tých klientiek prevažne, že prečo sa oni rozhodnú veľakrát ísť tancovať, že je to len o tom fyzičnú, alebo že či tam vnímaš aj to nejaké to pozadie za tým, že určite, samozrejme, že tam vždy je tam pozadie a sme sa aj toho dotkli, že ľudia a teda aj moji klienti cítia potrebu tancovať, hýbať sa, hej? A to je presne to, že s tým pohybom dostávame sa do úplne inej, ako keby tej sféry bytia a tým pádom je to veľmi lákavé pre ľudí. Hej? Jednak je vizuálna stránka. Ľudia niečo vidia, ako niekto tancuje a chcú sa mu treba spodobať, ale to je podľa mňa pokrivená stránka chcenia a to chce skôr ego. Hej? Duša samotná nepotrebuje zdieľať pohyb, tanec. Vždycky to vyjadrenie tanca v prvotných úrovniach, keď tanec fungoval, bolo napojenie. Tanec vyjadroval emócie, tanec vyjadroval prosby. Cez tanec išiel vždycky cez napojenie, keď to tak mám povedať, s Bohom. Hej? Ale je veľmi dôležité vedieť, kto je Boh, čo je Boh, a pretože je to veľmi skreslené vnímaní ľudí, že čo je vlastne Boh. A áno, klientky prichádzajú
prichádzajú s rozličnými motivačnými zámermi. Hej? Že chcem byť viac ženská, chcem byť viac sexy, chcem schudnúť. Čo to má spoločné s dušou? S vnútrom. Spokojnosť, naplnenie. Áno, sú tanečné štýly, tanečné metódy, ktoré toto všetko vedia poskytnúť. Hej? Ale... Čiže ty týmto tvojim novým projektom vlastne ako keby zistím tú podstatu toho, kde je ten ako keby úplne najskrytejší alebo najskrytejšia nejaká moja... Navracia. Nie je to nový projekt, ale ďakujem, že... Ako v tvojom, že som myslela, tak hej. Ja to vysvetlím, že toto, čo teraz by som rád zdieľal s ľuďmi, nie je môj nový projekt. Ja sa práve tomuto venujem už veľmi dlhú dobu a práve teraz je ten čas, kedy cítim, že už musím to vyjadrovať naozaj konzistentne voči sebe samému a nebude to pasovať každému, lebo my sme na rozličných úrovniach vedomia a každý túži v tom svojom živote po rozličných iných odtieňoch tanca. A toto je jeden z odtieňov tanca, pohybu. Nie je to, ako som povedal, nie je to štrukturované, nie je to predpísané. Je to veľmi špecifické a môže sa naozaj stať človek, ktorý tomu nie je otvorený a chce zažívať v tanci svoju sexualitu, tak ja mu ju neponúknem cez tento pohyb. Ja mu môžem ponúknuť len to, že zistí, že je žena a že je muž vnútri v sebe. Čo vlastne vyjadrujú svojím spôsobom aj tie pohyby, hej, áno, že niekedy nevieme, prečo sa to tak deje, hej, lebo a to už idem zasa trošku hlbšie, že nie len ten samotný tanec, alebo ten heaven dance, ale potom aj samotná konverzácia spolu nás spoločne s mojím tým klientom, adeptom, nás môže posunúť zasa ako keby hlbšie k sebe. Čiže môže to byť ten človek samozrejme cez ten pohyb môže spoznať svoju sexualitu, ale nie v tom zmysle, ako je ponúkaná teraz. Hej, ale v zmysle, že som muž a som žena a obidve mám v sebe. A teraz v akom percentuálnom zložení mám. A to je to, že čo dominuje a čo vedie. A či sú harmonicky tí dvaja vnútri seba. A možno by to neuvažoval, napríklad mňa napríklad aj párové také terapie môžu byť, nie? Samozrejme, dá sa samozrejme. Vždycky, ale vravím, je to špecifické. Ja v tomto som vlastne otvorený a som vedený to robiť aj takýmto spôsobom, ale je to veľmi individuálne. Hej? Čiže keď príde pár, tak ja ten heaven dance, alebo ten párový pohyb a tú párovú hodinu vlastne nastavím na ten daný pár. Samozrejme, aj sú momenty, kedy trebárs môžem s tým mojim študentom alebo teda klientom, môžem s ním aj istým spôsobom tancovať spolu, hej. Ale nie je to ten klasický princíp tancovania, že postavíme si choreografiu a tu cibríme a tancujeme a zdieľame neviem čo, hej, lebo práve tam sú potom už iné veci. Lebo cez ten pohyb sa vlastne my napojíme na úplne inú vibračnú dĺžku. Úplne sa dostaneme do iného stavu vedomia. A to je zámer. To je presne to, čo ponúka aj yoga, hej? Že tá meditácia je súčasťou. To je to vnímanie energií cez tai chi. To všetko je toho súčasťou, ale ten heaven dance je práve ako keby on to zastreší cez ten pohyb na hudbu, na veľmi špecifickú hudbu, pretože ja nemôžem dať Aničke tancovať na Madonu a Jožkovi tiež na Madonu, lebo Jožko potrebuje tancovať
Iron Maiden, hej, to je veľmi špecifické. Každý dostane svoju presnú hudbu. Či už na základe toho, že on si to vyvolí, že teraz cítim, chcem na toto robiť, alebo ak bude dôverovať, je tam tá dôvera a dôveruje mne, že toto potrebujete. Túto hudbu. Na túto hudbu my ideme teraz tancovať. Hýbať sa. Znova prizvukujem, je to hýbanie, ktoré vytvorí tanec. Není to tá škola, aj Heaven Danceovská škola spočíva v tom, že sa učíme ten spôsob toho hýbania. Čo je práve to Heaven Danceovské, že to je ten nebeský tanec. A čo sme sa to tam bavili? Že ukáž mi, ako tancuje, že ti poviem, kto aký si. No, a to je presne to, že ukáž mi, ako tancuje, a poviem ti, kto si. Tak presne to je ako, to je gro toho celého. To je gro celého toho, lebo niekedy mám naozaj strach, ale v dobrom to myslím, že cez ten pohyb vidím tak hlboko do tých ľudí, že na odľahčenie. Áno. Ktorá je tvoja hudba, aby sme ťa poznali, vieš? Ktorá je moja hudba? Ktorá je taká pre teba, taká, akože by si povedal, toto som ja. Ja mám teraz veľmi také, dobre, keď robím štrukturované tance, tak tam sú jasné hudby, hej, že proste cha-cha a salsa a tango argentino a bla bla bla, ale pre Heaven Dance sú veľmi špecifické hudby, ten sound healing je tam tiež vlastne zapojený. To znamená, že tá hudba musí byť harmonická, musí byť jemná, nemusí, ale bolo by fajn, kebyže je. Má špecifické vibrácie. A je napríklad aj také, že teraz si vymýšľam, hej, príde klient a naspidovaný heavy metalom a potom akože zjemňujeme, až sa zjemní, či... Práve, že myslím, že nemusíme zjemňovať. Nemusí sa zjemňovať práve v zmysle tom, že ideme uberať z toho ťažkého metalu. My môžeme aj na ťažký metal, lebo ja mám napríklad teraz čo som tancoval, tak tam som mal Dead Can Dance, ak poznáte Dead Can Dance, oni robia veľmi, veľmi krásnu hudbu a bola veľmi, by som povedal, až šamanská, hej, bola zameraná práve ako keby na spodné centra, na nohy, na pánvu, ale potom napríklad si dám klavírny koncert a je to niečo úplne iné, ale to je práve to naladenie sa ako keby, že čo je potrebné. Čo je potrebné v danej chvíli. Preto som sa pýtala, že aby nemali, alebo aby nevznikla len predstava, že len by to bolo len o nejakej vyslovene ako keby spirituálnej hudbe, alebo nie. Vieš, čo myslím, že je to naozaj nastavené na toho klienta, nastavené na tú jeho... Napríklad už pre, by som povedal, takých možno skúsených adeptov, ktorí sa aj venujú už sebe a nejakému tomu svojmu aj spirituálnemu rozvoju, tak ako mojou špecialitou je tancovanie no teraz som sa zasekol, že tou špecialitou, čo pre mňa je úplne, že wow, že tancujeme na mantry, na vyslovene možno tú indickú hudbu, alebo teda aj hinduistickú, to je geniálne, to je úplne, že vtedy, ale zase si zoberte aj indiánsku hudbu, klasickú indiánsku hudbu, to sú všetky tie zábery, cez čo sa vlastne máme dať, pretože každý ten druh hudby, zvuku má určitú vibráciu a tá na nás pôsobí. A teraz pôsobí na rozličných úrovniach. Jednak na úrovniach čakier, ale ideme hlbšie, hej, čiže tá nirvána, ktorú človek môže zažiť, je, keď tancujeme na hudbu duše. Že vieme
rozoznať vibráciu svojej vlastnej duše. A na to si dáme hudbu, nájdeme hudbu, vibračne, ktorá s tým súznie a tancujeme vlastne na hudbu svojej duše.